Vítam vás už pri ďalšej časti Ženy v MLM, alebo ako uspieť, ak si žena. Dneska sa budem baviť o veľmi zásadnej téme, a tom, že my ženy sa často porovnávame. Ako ona vyzerá, ako ona hovorí a čo ona spravila, ona dodala do toho viac a toto a prečo jej to ide. Zabudnite na toto. Ak chcete uspieť v tejto profesii, tak sa neporovnávajte. Každá jedna žena, každý jeden človek, každá jedna bytosť je absolútne jedinečná, výnimočná. Aj keď to nevidí, aj keď tomu neverí, aj keď proste sa podceňuje, ono to tam je. Preto ste sa narodili, preto ste tu. Len keď sa budete porovnávať, či už v biznise, či už v networku, alebo aj v súkromnom živote, len vás to bude deprimovať, len vás to bude zhadzovať, len vás to bude brať energiu. A čím viacej energie ten fokusujete, o to menej energie máte na tú akciu, o to menej energie máte na to, aby ste vy absolútne proste posúvali svoj tím, o to menej proste máte toho elánu. A to je toto zásadné, kam smeruješ svoju energiu, tam ona proste rastie. A keď ju smerujete na svoju nedostatočnosť, na to porovnávanie, tak aj tým pádom podlamujete vieru v seba, ktorá je veľmi dôležitá, podlamujete si sebalásku, sebahodnotu a tým pádom sa budete podceňovať a nepôjdu vám ani iné situácie a ani v bežnom živote nebudete moc nadšené. Takže tu vás chcem vyvarovať toho, čo mnohí často robíme a ja osobne som to robila, porovnávala som sa a poviem, neskutočne ma to deprimovalo, ťahlo. Ak máte role model, to znamená niekoho, kto vás inšpiruje a že pozitívne vás motivuje, tak áno, tam sa môžete, že chcete byť tam, kde je on. Ale nech to nejde cez tú závisť, nech to nejde cez tú takú menej cennosť, cez tú bolesť a cez tieto veci, pretože tieto negatívne emócie vás budú ťahať dole. A my potrebujeme, aby ste žiarili, aby ste išli do svojej sily, aby ste zdieľali s láskou, s radosťou, aby vás to bavilo. Aby, keď proste máte deti, pri tom všetkom ste neboli úplne unavené, vyčerpané. Takže tak, prosím, neporovnávajte sa, sústreďte sa na to, čo je vo vás dobre, aké sú vaše talenty, v čom ste šikovné, čím viete pomôcť a zdieľajte toto a na to sa zameriavajte. OK? Majte pekný deň. Ahojte.